Ahoj, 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 vítam vás Tommy a Empty. Vrhneme sa do natáčania a ukážeme vám, čo sme zatiaľ postavili. Ešte Gepard, no to je jedno, aj tak nežije. Empty mu sa niečo asi stalo s Gepardom, to je jedno. Takže tu sme si postavili dve chodbičky, to je jasné, že Empty zakopal, lebo sa hanbí za nich. Hanbí sa. Aj keď som ich stavali, ale on sa za nich hanbí. Tu sme si Ja dali som stavil, ty si len dokopal asi tak posledný meter. To je jedno, ale kto to skončil ja. Tu máme pumpkiny, hlúposti. Neuveriteľné. Tu máme 3 postielky. Prečo 3? V prvom dieli, ak ste to nezastihli, 3 sú preto, lebo budeme tu natáčať nejaké dievča. Takže vidíme krásne 3 postielky. To je moja, to je tvoja. Empty. A toto je dievčatka. Budeme tu mať crafting, PPC. Tu máme naše blbosti, čo som vám už ukazoval, ale viete čo nás najviac tve? Že sme nenašli coal. Takže my si zatiaľ trochu dostávame toto. A našli sme coal! Hurá, hurá! Hip, hip, hurá! Aj bolo jasné, tak pozrite sa, čo som postavil na vchode do spálne. Čakáte 25 sekúnd, ja sa tam hneď pozriem. Iba musíme doťažiť coal. Postav mi nejaký krompáč, Empty. To by som nebol ja. Ja mám takú kvalitu stavby, keď si chcete, objednajte si ma. Moja kvalita stavby stojí len 5 eur, ale nedá sa povedať, že je to kvalita stavby. Doničil sa mi krompáč na poslednom koule. Hodím ti môj ironový. Ja som si ešte ani nezačal ťažiť. Na. KTS-kou. Máme ironový krompáčik. Hodíme si tu torčík. Daj mi coal. Hodím ti polovicu. Vyzerá naša spálňa veľmi epicky. No, ono je tu takto... Tu máš 9 koulu, Aviku. Ten prečítavam niekedy Avik. Ale ty si Empty. Hoď mi to sem. Som ti to tam dal. Tam to je, tu. Hoď mi nejaké. Tam je si výrob, ja nemám tiež drevo. Sme veľmi chudobná. Inak vieš, že v České máme 2 dreva. Už nemáme nič. A trošku mi to nevyšlo, máš nejaké drevo? Nie, už nemám. Na to sú len 3 slova. Srať to. Bez dreva sa nedá žiť. A jak sa mám vyrobiť? Máš sekeru? Počkaj, neber mi to, jejda, ja mám na pláne. Ale máš sekeru, Empty, máš sekeru? Nie. Že treba to robiť ručno stručne, vidíte môj hrozný skin z... nazveme to Trollface. Nie, ono je toto je úplne jednoduché pomenovať to. Ak niekto ten film nevidel, tak je to V ako Vendetta. Dobre, ešte... Empty by si, vieš, čo by si mohol naťažiť piesok. Chceme okna, ja zabijem zo pár prasiat. Posledné seknutie môjho krompáču. A teraz treba robiť všetko ručne stručne, takže zničíme ručne stručne tento strom. Mám ešte jednu tekvicu, ktorou sa dá svietiť. Dám ju pred dom, lebo jej sa boja creep. No, rýchlo. Idem ťažiť piesok bez lopaty. Aha. No tak dobre. Aby bolo jasné, máme dosť chudobné začiatky na materiál. Keď tak obídeme zo pár otázok, jednou krátkou, peknou vetou. Nie, točiť s nami nemôžete. Nie, môžete, ale to s tým dôvodom, že by ste nás požiadali ako teploši. No, nie, takéto neslúšne slovami, tu nechceme, neslušne vychovaní. Nie, normálne. Tak. Chcete točiť, na tento server sa bude robiť výber pre LP. Napíšte do komentárov. Ale nie, to sa bude robiť taký výber, že by sme prakticky natočili video, ako si stiahnuť toto natočenie. Samozrejme, ak chcete, aby som točil len ja sám, no tak to vám nemôžem povedať, lebo ja vlastne som taký let's player, že točím vlastne vďaka tomu, že on točí.
proste nerešte jeho logiku, jeho logika je nelogická logika, proste tak vám to vysvetlím, ale nie, napíšte nám normálne napríklad do komentárov, chcel by som točiť na serveri Crafuj, potom dajte váš Skype, my si vás pridáme, a berieme hlavne dievčatá. Haha, čo to táram za debu. Áno, keď sa strašne spresnosti. Nie, normálne my berieme na tento server aj nejakých let's playerov, ktorí už majú natočené videa, ale na toto robíme my spolu video. A vo videu vám všetko povieme, aby ste to mohli točiť, čo máte napísať do komentárov. A tieto servery zatiaľ na 5 slotov, bude viac, zatiaľ točíme 5 minút 38. Nie je to na 15 slotov náhodou, 15 slotový. Je to 5 slotový zatiaľ tento server, ale sloty, keď budeme chcieť, môžeme kedykoľvek zvýšiť. Aby bolo jasné, tak by sme vám chceli povedať jednu informáciu. Na tomto serveri je zatiaľ, poviem vám presne, koľko ľudí je na whiteliste. Takže presne na whiteliste 0,0,00 len ja a on. Nemáš nejaký call? Ešte naviac? No, ja som dával do truhly, takže čestý som dával asi tak 4 kola. 5. Tak 5. A čo som vlastne potreboval? Toto ešte dostávať aj. Si dáme kód. Kurňa. Takže tento diel je také len trochu ako stávame z domu, tiež to bude len 10 minútové videjko. 10 minútové? Ja som čakal, 10 minútové. Čakal si viac, ale začiatky budú len takéto 10 minútové videjka. Lebo viete, to by vás nudilo pozerať sa na to, dajme tomu 20 minút, ako nevidíte mňa hviezdu. Ale vlastne kde si tiež by vás tiež zaujímalo. A ešte v tomto videu už prešla polka. A či by náhodou tak, či by ste nechceli, že si nás na Skype môže pridať hocikdo? Nie, Skype nedáme do informácií, Skype. Lebo to by nám potom stále niekto volal a také debiliny. Ale chcel by som sa spýtať na jednu závažnú otázku. Ale nie ako vás. Ako a ja by som ti chcel nejakú závažnú otázku povedať, alebo ti to radšej povieme takto, poď spať. Poď sa vyšpať. Nie, ja idem doľava, ty ideš doprava. Áno, ja idem doprava, áno, ty ideš doľava. Idem do stredu. Niečo si na seba hodil dirt. Fuj, ale neplay. Rýchlo, poďme tempo, hará, hurá. Prepáč, že som trošku tempo dobytná. Takže počkajte, teraz niekde idem, ale o chvíľku budete počať môj pisklavý hlások. Takže ahoj, ja dojdem o chvíľku, takže aby bolo jasné. Tak musíte to vypínať, že hlavná hviezda tu ja nebudem. Ideme na 2-minútovú výpravu, rýchlo a Ja sa idem napiť. Takže on sa ide napiť. Takže šiel sa napiť. Snad si mu to mikrok inak mu zabijam. Nekrochkajte som povedal. Kol. 2 kol, v pohode. Šiel sa napiť, akože dobrý nápad, že by som sa mohol ísť napiť. Treba, mám zo pár torčí. Zabijeme si piasatá, téba nám jedlo. No nám sa pojedlo aj na serveri, dobré, neodpil sa. Snad príde rýchlo. Snad to nemusím vypnúť bez neho. Otáčanie. Takže v popisku, ako ste si všimli, máte všetky tie naše informácie. Máte tam môj Skype, máte tam Amazon, čo to trpiem. Máte tam Emptyho Skype, máte z oboch tam Skype. Takéto veci, informácie o nás, našu Facebook stránku, čo máme spolu. Dobre, je tu náš Empty Man TV. Hej, aký Empty Man? Empty Man, to je recenzia na Gogomena. Není. Presne, žiadna reklama, vy ste teraz určite už vidíte všetky komentáre. Reklama. Inak mám toto, ako to povedať, že okolo 80 do... Nie s tou, ale tohoto. Piesok? No, presne 60. Si mi hodil stehienko. Chceš ešte stehienka? Ja ti dám, ja som Juli. No ja chcem ich dosť. Hoď mi 3, alebo 4, alebo 5, alebo 6. Zonal som kol, ale dal som to na torče, takže to je v pohode. Takže torče už mám nejaký 52 na sebe, takže poď rýchlo ešte zohnať nejaký kol.
Ale ja nemám už ani kobl. A nemám